Dajme im indiciu. Ako na pláži, pán Hudák. Skvelý vkus. Musíš takto búchať, no som sa zľakol. Podľa mňa robíš na bare a vyháňaš chlapov o štvrtej, tých, ktorí nevedia, kedy majú ísť domov za ženou. Je to herečka? Nie. No teraz čo mám robiť? Je to speváčka. Hej. Vystupuje s kapelou? Áno. Či je súčasťou nejakého projektu? Že by to bolo akože Peter Beach projekt? No tak potom Vicky. To je Vicky. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.